svoj domov Machamelo Niemensky už takmer 2 roky aj v Starej Ľubovni. K mladej majiteľke sa však dostal trochu kuriózným spôsobom. U mňa to nebolo nejaké veľké rozhodovanie, chcela som nejaké zvieratko, no a za dokonosti som ho dostala od priateľa na Valentína. Keď sa povie chameleón, asi každý si predstaví plaza, ktorý dokáže meniť vzhľad, to však celkom pravda nie je. Veľa ľudí má trošku skreslenú predstavu, jak v chameleón mení farby. Napríklad nie je to tak, že keď hoci akej farbnej veci ho dáme, že zmení farby. On má skôr také prírodné farby a určitú škálu len. Zvláštnosťou tohto zeleného tvora je dlhokánsky chvost a jazyk, ktorý je rovnako dlhý ako jeho telo. Očami dokáže pohybovať nezávisle všetkými smermi a zaujímavé sú i jeho pazúriky. Tak tie pazúriky vlastne chameleón vlastne využíva najmä pri tom lození. Pomáhajú mi vlastne na takých povrchoch, kde by možno iné zvieratko spadlo, tak vlastne on sa udrží aj napríklad na hladkých konárikoch. Chameleón si pochutná najmä na cvrčkoch, no nepohrdne ani ovocím, chýbať nesmie samozrejme ani voda či vitamíny. Tí, ktorí ste sa teraz inšpirovali, asi nepotešíme. Ak by ste si totiž chceli chameleóna zadovážiť, v našom meste obídete pravdepodobne na prázdno. Chameleóny som mal za dobrú cenu a stáli mi tu rok a pol. Potom som to musel predať cez internet, lebo sa tu nedalo predať. Takže málo objednávam tých zvieratiek takých exotických. Momentálne mám akurát pavúka a korytnačku vodnú. Kto však veľmi chce, určite si cestu k svojmu vysnívanému zvieratku nájde. Myslieť musí ale na to, že chameleóny majú povesť náročných zvierat. Určite by som povedala, z takých bežných zvieratok, ktoré sa tu chová, tak jeden z najnáročnejších, najmä na tú počiatočnú výbavu, hej, tam je dôležité vlastne zabezpečiť mu tie vhodné podmienky, hej, keďže je to zvieratko, ktoré vlastne bežne existuje v podmienkach, kde je vlastne veľmi teplo, väčšia vlhkosť, takže tieto podmienky chameleónu musí človek vedieť zabezpečiť. Ten chov je dosť náročný, hej, aj finančne. Teraz viac dá sa povedať, že ani ľudia nemajú toľko času. Ak by ste sa predsa len rozhodli zaobstarať si tohto krásneho tvora, zistíte si o ňom čo najviac informácií a hlavne ho treba zahrnúť dostatkom lásky. Myslieť treba stále na to, že je to živý tvor.